Je to tak, krach kamufláža hlavy v smútku, pomalý tlak na myslenie, je tam morálny útlm. Je to tak, dané nepomôže, či je zľavou proti múru. Všetky informácie podané sú z jedného súdu. Mnohých už presvedčili, natlačili im to do hlav. Ostala iba prázdna schránka, ostal iba obal. Uverili fikciám oblečených do práv. Som si istý, že Sibila je iba ďalší podraz. Upíjanie zmýšľania skrz výroky a slogany, deformácia rozumu jak obrazom, tak slovami. Falošný strach náhnaný, čo stavia ľudí do laty, ďaleko od podstaty, okolo nás drodostatí. A ja sa nerútim k ním, radšej si do svojich rúk chopím notu. Ja proste verím iba tomu, čo mi vraví rozum. Nafúkané fakty chybným smerom ide tento posun. Toto šate sa jedna radosť prezliekajú podľa a teraz veriť komu, keď každý hrabe iba za seba. Manipulácia davu, hlavná premenná. Politika sveta založená, takto vedená. Som jeden z davu, jeden z vás, aj tak nejdem kam mi povedia. To okovy sú ťažké a málo kto sa oslobodí. Musíš vidieť z nadhľadu to, aby si pochopil. Roztrhať to lano a po svojom ho zlepiť dokopy. Rozmýšľať srdcom aj hlavou, vytvoriť si vlastný motív. Sledujeme to každý deň, každý deň v telke. Sledujeme to každý deň, ojeby veľké. Ako médiá, vlastne hlavy, tí čo im veria, sú priebaní. Rôzne reklamné aj politické spoty. Ľudia tomu veria, preto najradšej by fajčili kokoty. Vidia v tom hodnoty, no ja v tom vidím veľký kokot. Že budeme sa mať lepšie, no kokot. Nehaj si to pre seba a pre tých, čo ti veria. My ti neveríme ani hovno. Bože, ber sa, ľudia sú naivní, ľudia sú omylní. Veria aj tomu, čomu nechcú. Veľa politikov malo by ísť pred súd. Ľudia sú naivní, ľudia sú omylní. Z každej strany počúvame informácie ostré. Teraz na mikrofóne reakcia poster. Podsúvanie falošného faktu, určovanie taktu, ilúzie vytvorené umelo za účelom podpísania paktu. Áno, oni takto tu vykresľujú realitu, chcú mať iba pre seba skrytú, zakrývajú brutalitu, ktorú spôsobili sami. Hrajú sa s nami, s našimi myšlienkami. Systém pojebaný, manipulácia s osobami, sľuby, ktoré menia sa na polená pod nohami. Podnet zamlčaný, osud spečatený, obyčajný človek ostáva do ryti nakopaný. Pripadá mi to ako vytvorenie karantény, ktorá určuje pohyb, no ja sa nedám namotať. O tom nie pochyb, riadne fiasko je manipulácia s voľbami, kupovanie hlasov. Ojeby kandidáta, ktorý ide že vraj myšlienkami s masou a pritom vlastnou trasou hrabe svoju kasu z kasy pre ľudí na vytvorenie lepších časov. Tam, kde mala horeť vatra, tam plameň zhasol a vraj na stolenie lepších časov. Vojny všade, teroristi, Amerika vyťahuje zbranie, náboženský konflikt primárnou výhovorkou sa stane. O čo v skutočnosti ide, bežný človek nemá zdanie. Ojeby vo vláde, ojeby na každom kroku, máš ich denodenne vodku, stačí zapnúť radio či telku. Ostávaš často v šoku z toho, čo sa deje, kam to speje. Vraždy, prelove, krv sa leje a leje. Podstatné je, že ten na vrchu si žije ako samuráči, páčiť ukáže ľuďom iba náčrt svojho života. Cez médiá sa hrá na poctivého kokota, stále len robota a pritom holota. Skoro ako klinec do oka, že vraj sa musím zaradiť, že vraj ma vedia nahradiť. Manipulácia, čistý parazit, no ja sa nedám odradiť, musím vás zaraziť. Mám proti vám ekrazit a tým je vlastný rozum. Môžete mi lízať riť, skúste toto pochopiť.